Už som tu. Dobré ráno, priatelia. Ahojte. Už je to zase tu. Už zase vstávam o 3:00. Strašne rýchlo to ubehlo. A vstávať o 3:00 v nedeľu, to je hriech. Dúfam, že toto už dlho trvať nebude. Ťažko som veľmi spal, aj keď som išiel skoro spať, ale Duby ho chytil taký záchvat kašlu o nejakej poliednej, že úplne ma to prebralo a potom som už len tak akože mal položenú hlavu a čakal, kým zazvoní budík. Takže nič moc, no, ale... Ale však stávajú sa aj horšie veci, nie? Čo poviete? Tak dúfam, že deň pôjde rýchlo a všetko pôjde ako tipi-topi a že to bude v pohode nedeľa. A ešte dúfam, že keďže je nový mesiac, tak už budem zaradený naspäť v takej hale prvej a nie v tej tretej, kde je taký strašný smrádok. Tak hádam sa, mi to splní. Ahoj ľudia, ahoj, dnes je nedeľa. Začal deň krásne slnečne a teraz už máme zase zamračené, ale našťastie je dosť svetla, takže nemám z toho až takú depku. Dnes je taký dôležitý deň pre mňa, lebo som si povedala, že idem povyhadzovať všetko nepotrebné z bytu, nakoľko tú realitu sťahovania už bereme naozaj za realitu a nie za niečo, čo bude za neviem aký dlhý čas, ale proste snažíme sa v tom fungovať od toho momentu, keď sme sa dozvedeli tú dobrú správu, že to bude možné, lebo si myslíme, že to, čo už považujete za realitu, tak nejak sme si to povedali, tak to sa proste už musí stať, takže my už v tom žijeme a keďže to bude asi trošku malinko náročnejšie, keď odtiaľto pôjdeme vlastne z tohoto bytu, akým ešte to bude postavené, tak vlastne budeme musieť niekde dať naše veci. A preto chceme úplne minimalizovať veci, ktoré máme v tomto byte a potom v tom chceme ďalej pokračovať, pretože si uvedomujeme, že je veľmi jednoduché dostať sa do momentu, kedy si uvedomíte, že máte strašne veľa vecí. Je veľmi jednoduché nahanobiť strašne veľa zbytočností a to proste nechceme, takže robím dneska veľkú takú... Alebo robím, idem sa pustiť do takej veľkej revízie a dať proste všetko odtiaľto preč nepotrebné. Treba to dám aj na inzerát, či to niekomu neposlúži. A zbytočnosti také akože ozaj, že bordel, to sa povyhadzuje a necháme si naozaj veci, len ktoré naozaj potrebujeme. A tým chcem vlastne minimalizovať potom aj to, tú náročnosť sťahovania, lebo už sme sa sťahovali xy krát a za každým je to strašné. Proste toľko vecí, že to je proste neuveriteľné. Už mám za sebou upratanie linky tuto hore a aj tu som vyradila nepotrebnosti. A tam za mnou na stole vidíte strašne veľa vecí i to je preto, že som vlastne z linky musela povyberať všetky proste hrnce, čo tam boli a podobne. Tu si nevšimajte, tu mi popadal vosk a celé sa mi to tam dodžubalo, takže musím to ísť celé poumývať. Každopádne musela som odtiahnuť kuchynskú linku, pretože sme pár dní dozadu zistili, že vlastne za kuchynskou linkou sme mali zase pleseň, čo je úplne hrozné. A urobila sa nám zase aj tu dole, kde sme to predtým robili. Teraz už je to mokré, pretože som to striekala vlastne s tým, ako sa to volá, plesný stop. S tým sme to robili aj minule. A ono to asi vzniklo tak, že vlastne ešte predtým, než sme to v kúpeľni robili to okolo vane, ten silikón, tak ešte predtým to tam muselo vyraziť a teraz sa to rozširovalo. A za tou kuchynskou linkou sme si to nevšimli, lebo nás nenapadlo, že vlastne aj tam by to mohlo aj z tej druhej strany ísť. Takže sme veľmi vlastne z toho dosť v šoku, pretože oni vlastne v podstate neurobili kachličky po celej tej ploche tej kuchynskej linky,
ale len takto hore a na boku a tam je vlastne stena, cez ktorú to asi tiež pretekalo. Takže som to teraz musela nastriekať a zajtra to zrejme budem musieť zoškrábať a zastierkovať, pretože dnes som volala s mamou a ona vlastne mi povedala, že je celkom možné, že to, že teraz tak často kašleme a že tak často tento čas tejto zimy sme boli veľakrát chorí, takže to môže byť aj tými plesňami, čo teda jasné, že môže byť. Takže to potrebujem zlikvidovať a aj kvôli vlastne predaju, aby bol ten byt čistý, nemôžu tu byť plesne. Takže dneska som to nastriekala, odsunula som linku, dala som všetky riady preč odtiaľ a zajtra sa to pokúsim nejak vystierkovať, aj keď vôbec neviem, ako sa tam dostanem za tú linku, lebo je to proste strašne úzučké, takže bude to zase strašne zaujímavé. Cici, poď, poď za nami, Lola, a sedí a ide. A zase sedí. Wow. Priatelia, doteraz som hľadala na nete nejaké pozemky, pretože to je teraz momentálny taký bod, ktorého sa musíme držať. Bez vhodného pozemku sa nemôžeme nikam pohnúť. Takže teraz v týchto dňoch budeme intenzívne hľadať. Neviem, či sofa robila nejaký bobek alebo nie, lebo nejak čudne sa tam zahrabávala. To znamená, že teraz som hľadala pozemky, zatiaľ som nič vhodné nenašla, ale pevne verím, že nájdem. A len čo sa vrátime s babami hore, tak idem tuto do jedného takého obchodu, pretože tam máme jednu zásielku. Už idem z toho inkriminovaného miesta, aj s nákupom. A dozvedela som sa, že mama nebude môcť prísť ani na druhú oslavu, z čoho som dosť nešťastná. A viem, že asi nepríde ešte niekto. Ale už mi to je jedno, lebo toto je ináč každý rok, táto patália s narodinovou oslavou. A bude túto sobotu, kto príde, ten príde, kto nepríde, nepríde. Už to vôbec nebudem hrotiť. Ani som to nehrotila, ale akože už mi to je jedno. Proste oslavím to s tými, ktorí prídu a budem sa z toho tešiť. 6 hodín odbilo. Vonku ešte svetla kopec, to je úplne brutál. Fúka vietor, dúfam, že ma je počuť. Dneska sa na mňa usmialo šťastie, teraz večer. Dojde pre mňa kamarát, ktorý ide vlastne so mnou domov. Tam ďaleko niekam na juh. Tak povedal, že ma zobere, takže sa nemusím trepať vlakom, takže je to úplne super. Teším sa z toho. No dúfam, že nebude dlho meškať, lebo už je 6:05 a ešte ho tu není. Ale už by mal byť na ceste. Pozrite, na koho som naďabil, keď som došiel domov. Dobrý večer. Dobrý večer. Tuto boli moje baby. Tu sa venčili a ja som ich zrazu uvidel. Hneď mi je lepšie. Ale čo je horšie, zase sa mi stráca čuch. Ja to snaď kašlem toto. Ale už je to otravné. Je už to otravné a mňa už to tiež otravuje. Tak si to nechaj pre seba. Nás už to vôbec nebaví počúvať. Nás, nikoho z nás. Ale ne. Zase sa ti skrátiť. Potrebujem polutovať. A dobré, ale hore v súkromí. Dobre. Prepačte. Bude herečka. Na spevacké súťaže na miesto mandarinky Darinky prišla z Led Zeppelin a dnes je to úspešná. Ani som nevedel, že dnes začína tvoja tvár z nepovedome. Nie? Nie. Teším sa z toho, lebo posledné obdobie to bol môj najobľúbenejší program. Pico vyzerá bez tej briadky tak mladšie. A zženštilo. Mal briadku nejakú? Také mal fúzky malé. Oj, ježiš, pani, pardon, to bolo moc na zuby. Čo to chystáš? Raňajky tvoje. Ďakujem pekne. Ešte teraz večer som Dubike pomáhal odtiahnuť linku kvôli plesni. Zajtra to Zajtra to dokončíš sama, hej? No tak čo mám robiť? Potom ja to s tebou dám zase naspäť. To už sa s tým nenadrapuj, dobra?
A ja si musím ísť ľahnuť a idem si už v posteli dopozerať tvoja tvár z nepovedome. Bude ti stačiť šunka, rukola a to matierka? Samozrejme, že bude. Rukola je bombastická. Ak ste ešte nejedli rukolu, určite vyskúšajte. Nevedela, že si to bude. Rukola je strašne mega. My tu máme skladište teraz. To som musela zobrať všetky riady, lebo tam akurát bola už tá pleseň. Už to zasahovalo tam a už som nechcela, aby sa to toho chytalo. Takže som to všetko musela uzdravovať. Takže jedna vec je istá. Plesniví kvietkovci. Dúfam, že už len do zajtra. Som nejaká oranžová. Nevadí. Ľudia, Marek si išiel už láhnuť, zajtra ráno skoro vstáva. Ja som vám chcela povedať jednu vec, že nedávno som vám spomínala, že by som chcela urobiť niečo pre ženy, ktorým zomreli deti, tak ako mne. A chcela by som urobiť nejaké také, že stretnutia, ale na to potrebujem aj priestor a nejak organizačne to vymyslieť. A na to potrebujem dosť času, takže určite to mám v pláne, ale musím najprv zohnať ten priestor. Ale už dlhšiu dobu mám v hlave to, že by som chcela napríklad urobiť aj niečo pre ľudí, ktorí nemajú úplne potrebu sa takto stretávať v nejakých skupinkách a rozprávať sa o tom, ale možno chceli by si to svoje dieťatko nejako pripomenúť. A ja som premýšľala, že by sa mohol vytvoriť nejaký pochod, povedzme. Viem, že je pochod za život, ale tam sa riešia vlastne, tuším, potraty. Takže som sa rozhodla, že 6. mája, 6. mája, čo je vlastne sobota, takmer o 2 mesiace, 2 mesiace a 1 deň, to tak tuším vychádza, bude tento pochod, taký neoficiálny, môže sa pripojiť ktokoľvek, kto zažil odchod dieťatka, ale nemusí to byť len rodič, môže to byť aj súrodenec, môže to byť babka, dedo, ujo, teta, sesternice, priatelia, ktorí sa tešili na príchod nového člena do tej rodiny. Ktokoľvek, koho sa to nejako dotýka, alebo ktokoľvek, kto chce si pripomenúť proste nejakú dušičku, a nemusia to byť len deti, ktoré zomreli pri porode. Deti umierajú v rôznom veku, sú to aj deti, ktoré zomierajú pri náhlom úmrtí novorodencov, sú to deti, ktoré zomierajú krátko po príchode na svet na rôzne choroby, sú to deti, ktoré zomierajú v 2, 3, 5, 7, 10, 13 rokoch na rôzne nehody alebo tiež rôzne choroby. Takže myslím si, že aj títo rodičia sa určite chcú zúčastniť nejakého takého, povedzme, rituálu, takej spomienky. A samozrejme určite nie všetci, pretože nie každý má takúto potrebu, ale ten, kto má, tak bude určite vítaný 6. mája. Zatiaľ tak v takých poobedných hodinách. Ja to ešte upresním. Určite sledujte na Facebooku, ale určite to poviem ešte v nejakom vlogu. Ale určite to bude 6. mája. Tak, ak sa teda nič iné neudeje. Taký neoficiálny pochod, budeme tam aj my a bude sa to odohrávať na železnej studničke. Samozrejme, vítaní budete aj vy všetci, ktorí ste prišli o svoje detičky pri spontánnom, prirodzenom potrate alebo akokoľvek inak. Ide tam hlavne o tú myšlienku toho, že na chvíľu sa stretnúť viacerí a nejak tak sa podporiť už len tou prítomnosťou, že človek vie, že v tom nie je sám a že vlastne má ten pocit takej spolupatričnosti, pretože častokrát mi aj píšete, že sa vám to stalo, že ste prišli o deti a že vlastne neviete nájsť tú podporu a ani ja som ju nevedela nájsť dlho, iba proste v veľmi malom percente. Je to prirodzené, pretože tí ľudia to nechápu, je to bežné. Ja som sa tiež na to dlho hnevala, ale práve preto chcem aj urobiť ten pochod, lebo chcem tak nejak niečo odovzdať ďalej a myslím si, že by to mohlo niektorým ľuďom veľmi pomôcť
aby zažili aj ten pocit, že tam bude niekto, kto im rozumie, ale zároveň, aby si aj uctili to svoje dieťatko a aby tak verejne sme si tie detičky pripomenuli. Myslím si, že to má veľký význam. Pozdravujem všetkých vás, ktorí aj zajtra vstávate skoro, pretože aj my zajtra stávame skoro a držím aj vám palce, ak vás to nebaví, aby to čo najskôr skončilo, aby ste robili niečo, čo vás iba teší a baví. A želám to vlastne všetkým vám ostatným. Tak sa majte pekne a vidíme sa zase zajtra.